Donesieš tata ešte? Donesem ešte vodu? Dobre, prinesiem. Nič, on nepotrebuje žiadne hráčky, pozri sa, voda mu stačí. Laniek je veľa. No, áno. Ale už máš ránku zahojenú. Už je to zahojené. Áno. Veľa vody tam máš. Autobus to je. No. To je to. Autobus. Teplo. Tak. No vyskúšaj plávať. Vieš plávať? Splech, áno, splech. Takto sa robí. Jo, takto sa pláva. Kop nohami. No, musíš kopať nohami. Ako to teraz budeš? No, ako budeme teraz trénovať, plávať? Musíme si to natrénovať. Veľký máš. Srdca mi sa v tom otočí to dieťa. Veľa máš, no. Veľa, veľa. No to nie toto normálne. Max. Takto sa pláva. A teraz kop nohami. Dvíhaj. Tak, výborne. No, teraz máš malý bazén. No, trénuj. Veľrybu robíš? No ešte ukáž veľrybu. Ako robí veľryba? Joj, do nosa sa nabralo. Jaj, ukáž to.